Prvý párny vlak prišiel do Prievidze 18. apríla 1896. 120. výročie tejto udalosti milovníci železnice oslávili v sobotu 14. mája 2016. Protokolárnym vlakom ťahaným párnym rušňom Šlachtičná sa odviezlo viac než 500 cestujúcich. Asi takto nejako to vyzeralo pred 120 rokmi, keď do Prievidze dorazil prvý parný vlak. Písal sa rok 1896 a vlak prišiel po novej železnici z Veľkých Bielic. Znamenala zavedenie, obrazne povedané, životodarnej tepny pre tento región, pretože železnica má nesmierny význam pre tak pohyb obyvateľstva, ako aj pre hospodársky rozvoj tohto regiónu. Koncesiu na výstavbu a prevádzku trate z Veľkých Bielic do Prievidze získala uhorská stavebná spoločnosť. Vo vtedajšom Uhorsku už existovala Uhorská kráľovská železničná spoločnosť už od roku 1868. Takisto v rámci celej rakúsko-uhorskej monarchie existovala Rakúska železničná spoločnosť, tá sa na uhorskom území delila o jednotlivé trate. Všetky trate potom neskôr v roku 1891, tie, ktoré spravovala tá rakúska spoločnosť, prešli pod túto Uhorskú kráľovskú železničnú spoločnosť. To vlastne pod touto železničnou spoločnosťou vlastne potom fungovala aj naša ponitrianska železnica. Na úseku Veľké Bielice Prievidza bolo vybudovaných 76 mostov a priepustov, pričom najdlhšie boli oceľové mosty cez rieku Nitra s dĺžkou 65 metrov a cez rieku Handlovka s dĺžkou 40 metrov. Na trati boli 3 stanice, 4 zastávky, 7 výpravných budov, 5 skladov a 1 výhrevňa. Trať s 12 strážnymi stanovišťami križovalo 52 úrovňových priecestí, z ktorých boli závorami kryté iba 3. Prevádzka na tomto 28,6 kilometrov dlhom úseku sa začala 18. apríla 1896. Jeho výstavba stála 2 milióny 296 tisíc korún. Rozvoj železníc znamenal ako rozvoj priemyslu a životnej úrovne. Musíme si uvedomiť, že vtedy pred 120 rokmi bol to rozvoj Uhorska. Ako rozvoj prinieslo to sem život, priemysel, dá sa si priemyselnú revolúciu a my teraz na to nadväzujeme. Výstavba hornonitrianskej železnice pokračovala na trati Prievidza-Nitrianske Pravno. Prvý vlak do Pravna dorazil 31. októbra 1909. Táto trať mala ísť až do Rajca. Plány však zmarila Prvá svetová vojna. Priaznivci železnice výročie oslávili jazdou protokolárnym vlakom ťahaným parnou lokomotívou 475-196 Šľachtičná. Tento rušeň bol vyrobený v roku 1950 a zapriahli sme k nemu aj typické dobové vozne. Prezývku Šľachtičná mašinka dostala tou svojou mohutnosťou, takou pyšnosťou. Momentálne je v podstate dobrá náhrada za našu úšatu. A sme radi, že nám takto Vrútočania prišli ako pomôcť na túto akciu, že zastúpili úšatu. Tieto rušne vyrábali škodové závody v Plzni v rokoch 1947 až 1951. S výkonom 1100 kW a maximálnou rýchlosťou 100 km za hodinu boli určené na prepravu osôb na diaľkových tratiach. Už vtedy sa myslelo na ekonomiku. Novinka, spaľovacia komora a Nicholsonov varník zvýšili účinnosť rušňa a zároveň viedli k veľmi nízkej spotrebe uhlia. Ale myslelo sa aj na estetiku. Vtedajšími dizajnérmi boli umelci. Akademický maliar Wilhelm Kraibich parné rušne nielen maľoval. V 20. a 30. rokoch 20. storočia spolupracoval so Škodou Plzeň a staral sa o to, aby rušne boli krásne. A to sa mu naozaj podarilo. Je to aj kus nostalgie, kus histórie, ktorá sa vráti do súčasnosti. A je úžasné, keď si uvedomíte vlastne, že vás ťaha parný stroj, ktorý v podstate spôsobil technickú revolúciu priemyselnú a vlastne sme v takom čase a máme to, čo máme aj vďaka týmto strojom starým. To je naše detstvo tu. My sme len s tým jazdili, takže je to v poriadku. Čo je výnimočnosť týchto strojov? Doba páry, parné stroje. Párny rušeň je niečo také fascinujúce aj v dnešnej dobe, nielen pre staršiu generáciu, hlavne pre deti a mladých, z ktorých možno niekedy vyrastú aj budúci železničiari. A je to prejav toho, tej doby, ktorá vtedy bola objavou rozvoja fantázií, ktoré sa realizovali ľudského rozumu presne a dá sa povedať taká verné oka, alebo
pamiatka na Verného a jeho príbehy, ktorá je tu zhmotnená v tých parných rušňoch alebo tých starých technológiách. Neviem, či to je skôr taká fascinácia ľudí tou minulosťou, pretože minulosť už pre nás sa tak trošku stáva exotickou. Je to niečo, čo už my v našej súčasnosti neprežívame, takže keď sa naskytne príležitosť niečo také vidieť, tak to v nás vyvoláva asi veľmi zaujímavé, možno niekedy aj ťažšie definovateľné dojmy. Pred tými 120 rokmi premietali prvý minútový film vo Francúzsku a zrovna prišiel aj tu u nás ten prvý vlak. Je to nádherný pocit, taký historický. To je veľký obdiv pre tých dobrovoľníkov, čo do toho dávajú všetko. Dá sa povedať, celý svoj život aj na úkor svojich rodín a treba ich chváliť a oslavovať za to, že dokázal túto históriu zachovať v prevádzky schopnom stave. Aj keď šľachtičná je naozaj krásavica, predsa len nám na stanici niečo chýbalo. Skrývalo sa to za dverami depa. Ušatá sa práve v týchto chvíľach podrobuje veľkému rozoberaniu, nakoľko už materiál máme našťastie zohnatý, ešte zháňame peňažky na to, aby ju mohli odborníci opraviť. Súčasťou oslav 120. výročia železnice na Hornej Nitre bolo aj sprievodné podujatie Hornonitriansky modelársky deň na zimnom štadióne. Našli sme tam aj dokonalú maketu prievidzkej stanice, z ktorej sme práve prišli. V prípade chlapcov a vlakov funguje niečo, čo sa veľmi ťažko opisuje. Každý z nich má vlaky rád a z generácie na generáciu by sa určite našiel medzi ich hračkami aspoň jeden vláčik. Aktuálne je v kurze Tomáš. Túto rozprávku mám rád ja aj moje deti a keď som bol malý, tak ja som sa narodil v Trnave a utekal som na stanicu pozerať parnú prevádzku a bolo to také fascinujúce. Je to taká nejaká, neviem, prebudza to fantáziu, to je myslím to dôležité a preto majú tie deti taký záujem o túto techniku a technológiu. Je to niečo také, je to taká podstata asi civilizácie, ten párny stroj, asi je to v tom niečom a to od tých predkov sa niečo asi v nás zachovalo. Mal som aj malinké modely, ale len takej, nebol som taký ten klasický modelár, ale pár takých maličkých vláčikov som si doma staval. Také tie tete modely. Mňa vláčiky lakali už od malička, nakoľko moji rodičia pracujú na železnici a už sám pracujem na železnici a popri tom je to i môj koničkom. Je to také, že keď niekomu raz šibne z tých vlakov, tak je to navždy? Už sa to nedá vrátiť späť. Prievidžan, muzikant Jozef Bobula žije v Las Vegas. Z času na čas zatúži po slovenských kopcoch a kostolíkoch, zbalí svoje americké kufre a príde domov. Nikdy však nepríde na prázdno, vždy donesie aj veľa hudby. Doma bude opäť prvé 2 júnové týždne a máme sa na čo tešiť. Ak sa potrebujete správne naladiť, pozrite si rozhovor s Jozefom spred pár rokov.